niemożne. Mam tato to nie je. Nie tato. Nie pij mi to, weź to mam do waječného likéru. Radšej mi poď pomôcť. S čím? No tak nefungujú. Jak nefungujú? No, jedna zo žiaroviek je nejaká asi vypálená. Ja neviem, ktorá to je. Dianka, nebolo lepšie kontrolovať tie žiaroky predtým, než ich dáš na stromček? Jo, aj povoní každý generál. Len sa pýtam. Radšej mi pomôž. No veď stačí povedať. Poď zo zadu. Zo zadu, no. Zozadu to mám najradšej. Haha, táto, keď mňa porazí. Ak tu niekto nie je v poriadku, tak teda žiarovky to určite nie sú. A nepí to! No! Ja tu mám do likéru. To som videl ešte jednu. Tomáš! Vieš čo? Žiadny likér nebude. Pôjde!